Po dosiahnutí vrcholu prichádza chvíľka na rozjímanie. Tak my sme to dali. A úplne peši. Ale čo všetko sme zažili. No veď... toto. Mám slipy! Pamätáte? Takto nejako sa začala Robová veľká dobrodružná cesta. Robert Jakab bral na seba rôzne podoby. A musel bojovať aj so svojimi fóbiami. Ešte, že mám rád výšky. Strach mal aj z iných vecí. Kamarát Majo sa jeho svadby napokon nedočkal. Objavil však účinný spôsob, ako Roba motivovať. V nezabudnutelnej dvojici s Jurom strávili najviac času. A ich priateľstvo dostalo nový rozmer. No, ako v každom vzťahu, ani tento sa neobyšiel bez problémov. Juraj Kemka, nevyspytateľný hobit. Som hladný a treba mi kakať. Bol neochvejný vodca, vždy presvedčený o správnom smere. Spomínaj bažiny, pred 2 rokmi boli bažiny. Na čo doplácal hlavne jeho kamarát Robo, keď sa snažil využívať skratky. Môžeme ho bez výčitek označiť aj za najväčšieho babráka štvorice. A na druhej strane prekvapoval svojou pokojnou povahou. Neznášam to. Nechcem. Takú chuť vám dať. Pílu máte tupú. Choďte po druhú pílu. Ako hovno. Či sú na stúpení k prehliadke. Až ku krku. Na ceste rozdal tony radosti a smiechu, ale on sám zažil aj smutné okamihy. Prepáč mi, srnka. Lukáš Latinák, skutočný dobrodruh z Hriňovej, ktorý sa do každého nebezpečenstva vrhal po hlave s túžbou dôkladne spoznať našu krásnu krajinu. A nevyhol sa ani konfrontácia s mužmi zákona. Občas sa dostal tak ďaleko, že to jeho krehká duša nezvládala. Nemci, neodisujte granát! Ja ťa zachránim! Za mnohé mohol aj Juraj Kemka a Lukáš sa musel brániť. V pamäti nám však zostanú Lukášove nezabudnutelné výroky. Hladný som jak sviňa! Marián Miezga, rodák z Bratislavy. Cestu Slovanskom si prispôsoboval svojej mestskej náture. To však neznamená, že si ju neužil. Práve naopak. Cestovateľskou legendou sa stal vďaka kufríku, ktorý sa mu občas splietol pod nohy, ale vedel aj prekvapiť, čo sa týka jeho obsahu. Ako jediný si dokázal poradiť aj s konfliktným Kemkom. Ich ľúbosná aféra v Banskej Štiavnici však takmer skončila tragédiou. Hoci to ako mestský človek nemal vždy ľahké, dokázal, že na výpravu po Slovensku sa môže vydať každý z vás. Nesmuďte, chlapci. Spomienky zostanú. Každopádne, ešte stále vás čaká miesto vašej poslednej indície.